Dneska som si pre vás pripravil Full Day of Eating. Doteraz, vlastne dovčera som mal ešte stále dropnuté kalórie. Peak Week nám konečne začal. Peak Week nemôžete začať bez toho, aby ste boli proste úplne rady, hej. Keď stále máte nejaký tuk na sebe, tak proste stále budete držať vodu a nejaký Peak Week vás proste nezachráni, nejaká super kompenzácia vám vôbec nepomôže. Práve že naopak môže vám celý ten vlastne výzor ešte zhoršiť. Tých manipulácií by pláne malo byť čo najmenej, práve že by ste sa mali držať toho, čo ste vlastne aj jedli a vlastne celé, ak ste vlastne tomu pristupovali počas celej tej prípravy. Ten Peak Week nie je nejaké magické kúzlo, ktoré vás proste zachráni, ktoré vám zachráni celú formu a proste vyhrajete. Toto musíte vložiť proste úplne všetko počas celej tej prípravy a počas celého roka, takže jeden týždeň proste vás absolútne nezachráni a vôbec vám to nepomôže. Takže prvý krok na to, aby ste sa mohli vôbec nacukrovať a celkovo, aby Peak Week prebehol proste úspešne, musíte byť proste fresh. Pokiaľ telo proste není fresh, aj stále extrémne unavené, tak sa proste nenacukrujete a stále budete držať vodu. Vždycky, keď ste trošku unavení, tak držíte proste trošku vody v podkoži, takže prvé, čo by som odporučil, je určite znížiť proste objem tréningu na celý ten týždeň. Vlastne celý ten týždeň, tento týždeň bude prebiehať vlastne formou devolumu, to znamená, že budeme mať ľahšie tréningy. Včera som mal, aj predvčerom som už mal proste ubraný objem tréningu, a skrátka som to oveľa viacej užil, mal som z toho taký strach, že proste nerobím progres, lebo čo som mal v štvrtok som mal vlastne pušový tréning, jeden z tých tréningov, ktorý pravdepodobne je na ňom proste príjem slabšie robiť proste progres počas diety, pretože máte menej stability, máte menej vody okolo klbových spojín, skrátka máte menej tuku, ľahké cviky proste vyžadujú strašne veľa stability, ale celú prípravu som vedel robiť progres, takže čo som bol spokojný, jediný ten štvrtok to proste bol úplne že na hovno. Od dneska už mám robiť iba 8000 krokov, to znamená skoro o polovicu menej krokov, ako som robil, takže celkový ten výdaj bude nižší. A samozrejme dneska sme aj navýšili konečne jedlo, takže strašne som sa na to tešil, neskutočne sa na to teším. Sice tých sacharidov nemám nejak extrémne veľa, ale preniesli sme to telo vlastne späť do maintenance, to znamená, že proste na tú udržovateľnú hodnotu. Cieľom vlastne teraz bude samozrejme znižiť únavu a potom telo nacukrovať, takže dneska spravím vlastne celým dňom jedenia. Dneska mám prvý high day a dneska mám vlastne rest day, takže dneska odpočívam. Mohol som sa ráno už prejsť na krátku prechádzku, už žiadnych 4000 krokov, dal som sa okolo nejakých 2000, išiel som na 20 minút sa prejsť. Pozoval som, dal som si 2 kola pozingu, čo mi pomáha, lebo teraz som až tak veľa energie na ten pozing nemal, ale aj tak som ho stále robil, aj po tréningu. Pretože nechcem dojsť na stage a proste byť úplne nevedieť, čo tam robím, takže vlastne celú prípravu som každý robil posing, čo mi docela pomohlo a myslím, že proste som sa odtedy, čo som naposledy na súťaži oveľa zlepšil, pretože predtým som absolútne nepozoval, teraz som pozoval každý deň minimálne 3, 4, 5 kôl. Mám už v podstate všetko pripravené, som zaregistrovaný, nemusím absolútne nič riešiť, ubytko mám už vybavené. Takže absolútne žiadny stres, jedine dneska si ešte poviem kúpiť pár vecí, ktoré potrebujem a potom iba oddychovať. Máme tu jedlo číslo 1, toto bude úplná bomba. Vlastne dneska mám rest day, ale jem jedla podľa tréningového dňa, okrem toho, že tam je vlastne interworkout. Takže máme tam 75 g rýžovej kaše, máme tam 150 g ovocia boblovitého, ja som tam zmixoval vlastne lesné čučuretky a domáce maleniny, ktoré som si včera nazbieral v záhrade. Máme tam 40 g hydroizolátu a máme tam 10 g mandlové masla. Toto len začiatok, takže teším sa na všetky jedlá, ktoré dneska budem mať a všetkým vám ukážem a idem si to užiť. Dobrú chuť prajem. Takže zrovna sme dorazili do nákupného centra do Borov a ideme vybaviť pár vecí, ktoré som vlastne hovoril, že ideme nakúpiť a ja si predtým vlastne zjem moje jedlo číslo 2. Na to sa neskutočne teším. Máme tu nie, som otlačil moje mandlové maslo, to potom zoškrabem. Máme tam 100 g ryže, to sa na to neskutočne teším, lebo moje jedlo číslo 2 väčšinou bývalo bez ryže. Takže 100 g ryže, 180 g kuraťa, zelenina a teraz som to vlastne robil tak trošku na sladšie. Dal som tam vlastne škoricu, sol a mám tomu ešte 20 g mandlového masla, to si celé zamiešam a to je neskutočné, takže idem sa vychutnať. Potom to vlastne sa pobeháme túto po nákupáku, takže mi aj trošku vytrávi, potom pôjdeme domov a ukážem vám jedlo číslo 3, takže idem sa užiť. Dobrú chuť. Máme tu jedlo číslo 3 a zostali vlastne potom ešte 3 jedlá. Máme tu
175 g hovedzieho, chudého vlastne zo zadného stehna, fakt skoro bez žiadneho tuku. Máme tam 400 g pečených zemiakov, a máme tam zeleninu, máme tam ešte 50 g anásu, milujem ananás. Veľa ľudí práve že ovocie moc v diete nepoužíva, ani v Pig Weeku, práve že ovocie úplne vyraďuje. Práve že ovocie pomáha s lepšou stravovaním vlastne sacharidov, a keď vlastne kombinujete starches a ovocie, to znamená komplexné sacharidy vlastne zo zdrojov ako ryža, ako sú zemiaky, ovsné vločky a tak ďalej, a mixujete to s ovocím, s fruktózou, telo to sacharid lepšie využije a môže vlastne ten intake proste mať vyšší. Nechám v popise aj link na štúdiu, ktorá to potvrdzuje, keď vás zaujímalo, môžete sa prečítať, ale ja vždy sa snažím mať vlastne s každým jedlom aj nejaké ovocie. Ešte si to posolím, na sol netreba zabúdať. Pekne odváženú sol, dám tam ešte kečup s polovičným obsahom cukru a soli, to možno 5 kalórií, hej, takže to je absolútne že nič, iba sa chcem dochutiť a toto ma nezabije. Máme tu jedlo číslo 4, na toto jedlo som sa neskutočne tešil, takže už som sa trošku predpripravil dopredu, bude to vlastne rýžová kaša. Máme tu 100 g rýžovej kaše. To som zmixoval vlastne JP ochutenú rýžovú kašu, white chocolate coconut a salty caramel, a do toho som dal ešte klasickú instantnú rýžovú kašu. Desať gramov mandlového masla. 30 g proteínu, tu som zmixoval vlastne pistáciu a čokoládu, ale som zistil, že to je 40, takže musím dať 30. Rozotrem almond butter. Vylem tam svoj protein paste, ať bol všade, skoro všade. Toto zjem a ešte dve jedla zostávajú, idem si to vychutnať. OK, takže máme tu jedlo číslo 5, ktoré ide práve dole. Máme tu 100 g rýžovej kaše, máme tam vlastne mix rýžovej kaše od Train by JP, white chocolate coconut, a vlastne pomixované rýžové vločky, to je taká vlastne zmes už hotová, vlastne kúpená z DM-ky. Tu mám vlastne banánový proťák, izolát, a tu mám čokoládu pistáciu proťák a berries. A tu mi ešte zostalo space, ktoré ešte vyškráme, takže idem si to užiť. Máme záver večera, máme tu posledné jedlo dňa, jedlo číslo 6. Nemám to nejak extrémne veľa sacharidov, hej. Malinko sme postupne dneska pridávali a nerobíme žiadne extrémne proste zmeny. Uvidíme, jak vlastne fotky budú vlastne vyzerať zajtra posledne trénujem ráno fotky, uvidíme, jak to bude vyzerať. Už dneska som bol oveľa suchší, tá forma proste bol som taký viacej dry, čo je super, a včera som v podstate jedine dropoval vlastne volume pri tréningu, takže som vlastne ani nezvyšoval žiadne kalórie, takže uvidíme fakt, že po dnešnom dni, jak to bude vyzerať, ale teším sa na to. Už dneska cítim síce, že hej, síce sme ešte nevyplnili nejak moc svaly, ale začína to vyzerať proste oveľa lepšie, a to máme len začiatok Pig Weeku, takže sa teším na to. Máme tu 60 g ryže, 175 g divokého lososa, zeleninu, a tu mám vlastne zvyšných vlastne 15 g ryže, čo som použil ako 15 g ryžového chlebíku, a tu máme 100 g domácich fresh malín nazberaný rovno zo záhrady, a to som si vlastne zmiešal so škoricou, hodil som sa takto na ryžový chlebík a takže toto je deň 1 a budem sa vám snažiť ešte ukázať pár dní možno z tohto Pig Weeku, určite nejaký tréning a určite ešte nejaké video, keď sa bude to jedlo trošku možno pridávať, takže dúfam, že ste si video užili a buďte pripravení, pretože uvidíte ešte veľa. Čaute.